Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Milí bratia a sestry, pomodlíme sa bolestný rúženec. Budeme odprosovať za naše hriechy a v tomto mesiaci október, ktorý už pomaličky aj na konci, ktorý je zasvetený Pane Márii Rúžencovej. My chceme toho svojho trošku prispieť k tomu víťaznému boju Pany Márie proti zlému. Viackrát sme si spomínali, že vo svete zúria mnohé nepokoje a to, čo nám svätí hovoria, je to, že s rúžencom možno premôcť všetky nepokoje, všetky duchovné zápasy, všetky vojny, či už tie domáce v rodinách, alebo ktoré prežívame vo svojom vlastnom vnútri, ale aj tie fyzické, reálne, ktoré sú po celom svete. Tak aj my teraz zbuďme si svoje vlastné úmysly, za ktoré chceme teda obetovať tento svätý rúženec, okrem tých všeobecných úmyslov, za skoré víťazstvo nepoškodeného srdca Panny Márie. Môžete aj vy vlastné duchovné boje uviesť, po prípade napísať do četu. A za minútku, dve môžete aj prezdieľať, ktorý môžete, aby sa aj táto modba šírila. Buďme širiteľmi rúženca. To je ako kedysi Bartolomeo Longo, už blahoslavený, ktorý bol kedysi satanistom, najprv slúžil tomu zlému a potom sa vďaka Pane Márii obrátil a vďaka ružencu sa zachránil, tak vlastne jeho výrok je známy, teda, že kto bude šíriť teda rúženec, isto nezahynie. A on tejto nádeji nielen žil, ale aj zomrel a vybudoval nádherné Božie dielo, ktoré trvá dodnes, z ktorého teda žijú mnohí, aj celá tá pompejská bazilika, nielen ako stavba, ale aj tá služba, ktorú tam vlastne konajú pre chorých, či pre chudobných, či pre nejaké siroty, pre tých, ktorí hľadajú Božiu pomoc. Takže aj my nielen hľadajme, ale aj robme všetko preto, aby to Božie kráľovstvo sa šírilo medzi nami, aj uprostred internetu, uprostred tých sociálnych skupín. Pozvite cez vaše zdieľania, vašich internových skupinách k modlitbe rúženca, vašich blízkych známych, tých, ktorí túto pomoc potrebujú. Požehnaný Boh náš, teraz je vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá a darca života, príď a prebývaj v nás, očist nás od každej poškvrny a spas dobrodivý naše duše. Všemovci Bože, oče nášho Pána Ježiša Krista, tvoja cirkev žije vo svetom duchu, ktorého si jej ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zodrvávali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svätého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora, preto ťa vrúcne prosíme. Naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor pre Svätej Bohorodičky Panny Márie. Amen. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Príď Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Tento svätý rúženec obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou vôľou. Za mier a pokoj vo Svätej Zemi, v Izraeli, v Palestine, v Gáze, v Jordánsku, Sýrii, Libanone, všetky týchto okolitých krajinách, ale aj samozrejme za mier na Ukrajine a v Rusku, za mier v prebiehajúcom konflikte na Hornom Karabachu medzi Azerbajdžanom a Arménskom, za mier a pokoj v Srbsku, v Kosove, v Albánsku a v týchto krajinách i vo všetkých ostatných krajinách, kde zúria rôzne boje, či už duchovné, či fyzické, ty sám, Pane, vstup tam so svojím pokojom, obrať srdcia tých, ktorí robia tieto nepokoje a nám daruj pokoj. Obetujeme ten rúženec taktiež ako zadosťučinenie za všetky urážky, ktoré my ľudia spôsobujeme nepoškvrnenému srdcu Panny Márie a boskému srdcu Ježišovmu. Bolo sa na Katarína Merichová nás učí, že ak chceme, aby naša modba
bola nielen prosebná, ale aj aby bola účinne prijatá Božou prozreteľnosťou, je potrebné sa odvolávať nie na svoje vlastné zásluhy, ale na zásluhy tých, ktorých má sám Pán najradšej a kvôli ktorým nám nič neodmietne. A tak sa môžeme modliť podľa jej rady nasledujúcimi slovami. Milovaný nebeský Oče, do tvojho božského srdca teraz skladáme všetky naše problémy, starosti, všetky nepokoje, ktoré sú vo svete, či v našich srdciach alebo v rodinách, a pre zásluhy umučenia tvojho božského syna Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel, aby sme my žili. Pre jeho rany, ktoré krvácali, pre jeho bok, ktorý mu prebodli, pre toto umúčenie a slavné zmŕtvychvstanie, pre bolestné slzy našej nebeskej matky, ktorá spolu s ním trpela pod drevom kríža a obetovala sa za záchranu tohoto sveta. Pre krv všetkých tých mučeníkov a prepodobných, ktorí boli ochotní preliať svoju krv za lásku voči evanjeliu, pre zásluhy všetkých svätých omší, svätých liturgií, ktoré sa slávia po celom svete, ťa prosíme, Pane, nezabúdaj na nikoho z nás, ktorí ako tvoje deti sa k tebe obraciame a o pomoc ťa žiadame. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi. Svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jedné podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Pilata. Bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohrodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvecuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Budeme sa modliť rúženec od Márie Vicenovej z brožúrky Uzdravujúca moc rúženca. Prvé tajemstvo bolestného rúženca. Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potiel. Pápež Pius XII v svojej encyklike hovorí, rúženec vyžaduje evanjeliovú jednotu a ducha pokory. Kto ňou pohrdá, nemôže si zaslúžiť Božie kráľovstvo. Sme presvedčení, že svätý rúženec je najlepší prostriedok, aby sme si zaslúžili materinskú pomoc Panny Márie. Milovaný Ježišu, v tomto desiatku svätého rúženca ma chceš uzdraviť zo strachu, ktorý v sebe nosím a ktorý ma oberá o tvoj pokoj.
Bojím sa o svoju budúcnosť, o život svojich detí. Mám strach, čo si o mne pomyslia ľudia. Bojím sa, Pane, vlastných pádov, bolestných strát, samoty, utrpenia, sklamania, smrti, ba dokonca i lásky. Moje srdce je preplnené strachom a mnohokrát márne hľadám jeho príčinu. Ježišu, kladiem svoj strach v jeho konkrétnej podobe k tvojim svätým nohám, pretože ty si ho prežil, ty si nad ním zvíťazil. Nedovoľ, Pane, aby sa moja Getsemana stala miestom trpkosti bez útechy. Oslav sa, buď víťazom nad môjim strachom. Prosím ťa o to skrze ruky tvojej i mojej milovanej matky, Panny Márie, kráľovnej pokoja. Pana Mária, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz kladám svoj strach. Zasvedzujem ti všetky svoje ľudské pocity. Stan sa ich kráľovnou a svojou svetou prítomnosťou. Nedovoľ temnote, aby ma ich prostredníctvom ničila. Ty, nevesta Božieho ducha, vypros mi ho dáry, charizmy a ovocie, tak potrebné pre môj život, ktoré pretvoria môj strach na Božiu múdrosť, silu, odvahu, pevnosť a radosť. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Kardinál Willebrand hovorí, hľadanie jednoty v rodinách, krajinách či cirkvách nemožno uskutočňovať len slovami. Musí sa stať skutočnosťou, ktorá sa dosahuje na kolenách s ružencom v rukách. Ježišu, Tvoja láska ma chce v tomto okamžiku modlitby uzdraviť zo zranení, ktoré mi spôsobili ľudia.
moji rodičia, súrodenci, môj partner, dieťa, predstavitelia cirkvi, nadriadení, priatelia či nepriatelia. Ich slova či ich mlčanie, ich nenávisť alebo závisť, ľahostajnosť, egoizmus, všetky skutky nelásky, ktoré ako biče šľahali moju dušu. Kúsok po kúsku vytrhávali moju dôveru, moju otvorenosť a odhodlanie milovať. Ostala vo mne iba hlboká rana, ktorá sa zas a znova otvára a neprestáva krvácať. Ukrývam ju pred svetom do samoty a dúfam, že zabudnem. Sklamanie však príliš veľké a prebolesné. Teraz chápem, ako bolelo bičovanie človekom teba, môj Bože. Ďakujem, že pri každom údere bičom ma učíš odpúšťať svojim katom. Daruj mi milosrdnú lásku, uzdravenie z týchto rán skrze ruky našej nebeskej Matky Kráľovnej pokoja. Panna Mária, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz skladám svoje zranené ľudské srdce a prosím ťa, dotni sa svojou svetou láskou všetkého, čo v ňom potrebuje uzdravenie. Znič svojou prítomnosťou v mojich myšlienkach, citoch, konaní, každú prítomnosť temnoty, ktorá zneužíva moje zranenia, aby vo mne udusila lásku. Tebe, Matka, zasvedzujem teraz moje srdce, myšlienky, city, všetky svoje medziľudské vzťahy. Buď mojou kráľovnou a vyprosť mi u Ducha Svätého tak potrebné dary, charizmy a ovocie, vďaka ktorým nikdy viac neostanem bez pocitu Božej láskavosti a ochraňujúcej prítomnosti. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa,
Prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Pápež Pavol VI hovorí: Panna Mária, modlitbou každodenného ruženca ťa prosíme, buď našou rovnováhou. Pre mňa nestal zdoby na zdravú harmóniu, ty si matka rovnováhy. Milovaný Ježišu, pri tomto desiatku ruženca ma opäť túžiš uzdravovať. Tvojim želaním je uzdraviť moju dušu zo zranení, ktoré som si spôsobil ja sám, svojou pýchou, nedostatkom trpezlivosti, lásky, viery. Uzdrav, Pane, vo mne všetky zranenia, ktoré mi spôsobil môj vlastný hriech, moja pýcha, ľahkovážnosť či tvrdohlavosť. Odpúšť, že som sám seba chcel korunovať za kráľa situácie, ktorá patrila Tebe, že som túžil po korune slávy a úspechu a odmietal korunu utrpenia. Ako málo sa Ti podobá, môj Bože. Teraz ťa prosím o uzdravenie týchto zranení a ich následkov. Odním odo mňa toto bremeno skrze ruky Tvojej i mojej matky, Panny Márie, kráľovnej pokoja. Panna Mária, do Tvojho nepoškvrneného srdca teraz skladám všetky svoje postoje, sebahodnotu, sebaúctu a sebelásku. Zasvedzujem Ti ako kráľovnej môjho bytia môj vzťah k sebe samému. Svojou svetou prítomnosťou zažeň každé pôsobenie temnoty, ktorá chce ovládnuť svojou mocou i túto časť mojej osobnosti. Nedovoľ, Matka, aby som voči sebe nadobudol extrémny vzťah sebaúctievania alebo naopak seba nenávisti. Stráž moje myšlienky, moje pocity, moju lásku a vypros mi u Ducha Svätého uzdravenie mojej zranenej sebelásky, ako i jeho dary, charizmy a ovocie, tak potrebné pre každú duševnú rovnováhu. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Uveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária,
milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Pápež Pavol VI hovorí, čo nás učí Panna Mária rúžencom? To, čo nás Ježiš učí v Evanjeliu, láske. Panna Mária, nauč nás modlitbou rúženca milovať. Vyprosť nám lásku, lásku k Ježišovi, lásku ako dar, lásku ako obetu. Daj, aby sme pochopili hodnotu darovanej lásky pre druhých. Ježišu, počas tohto desiatku svätého rúženca ma uzdravuje zo všetkých rán, ktoré si nesiem životom ako následok hriechov svojich predkov. Tento kríž mi bol jednoducho položený na plecia a ja ho musím niesť, i keď pod ním často padám. To sú hriechy, ktoré následky idú z pokolenia na pokolenie, až do chvíle, keď ich niekto neodovzdá. Hriech nečistoty, nelásky, vrážd, samovrážd, závislosti. To všetko v živote mojich predkov a v mojom živote čaká na Tvoje uzdravenie. Ježišu, odpusť mojim predkom spáchanú neprávosť. Zlom zružnič, pretrhni všetky vplyvy zla a následky hriechu. Osloboď a uzdrav zranené, oči nečisté. Nech v našom rode závarne Tvoj pokoj a Tvoja milosrdná láska. Prosím ťa o to skrze ruky našej Matky Panny Márie, Kráľovnej pokoja. Nepoškvrnená Panna Mária, do Tvojho svätého srdca teraz skladám celý svoj rod, všetkých mojich predkov i potomkov. Zasvedzujem Ti ho, buď jeho jedinou kráľovnou a paňou. Svojou prítomnosťou, Matka, rozdrv každé pôsobenie temnoty, každé zlo, hriech a nečistotu, každú závislosť či nenávisť. Vyprosť mŕtvým členom môjmu rodu spásu, živím vieru a milosrdnú lásku. Duch Svätý, na Tvoj príhovor, Matka, nech svojimi darmi a charizmami i ovocím pretvorí a posvätí naše duše a rodiny. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Biskup Fulton Sheen, ktorého proces blahorečenia sa započal, hovorí: Panna Mária nám skrze modlitbu rúženca nežne a účinne pomáha v našich utrpeniach. Obracia srdcia, utvrdzuje vôľu v dobre a uskutočňuje naše nádeje. Ježišu, v tomto desiatku svätého rúženca chceš liečiť všetky rany, ktoré vo mne spôsobil hnev na Boha alebo nedostatok viery v Jeho všemohúcnosť. Moje výčitky voči Bohu za všetky nesplnené priania, za všetky okolnosti života, z ktorých nemôžem obviniť človeka. Koľkokrát Bohu vyčítam smrť drahého človeka, manžela, priateľky, rodiča, vlastného dieťaťa. Viním ho z vojen, hladu, katastrof a zabudám, že on sám je láska sama. A láska nemôže dávať iné ako lásku. To, že môj rozum nechápe, neznamená, že Boh koná proti láske. Pane, vo svojej nekonečnej láske mi ponechávaš slobodu, a to vo všetkých rozhodnutiach života. Sprevádzaš ma svojim požehnaním vždy, keď si vyberám cestu zodpovednej lásky, keď moje rozhodnutia neprinášajú bolesť a utrpenie nevinným. Tvoja logika je logika lásky, a tak ma neodsudzuješ ani vtedy, keď ma odsudzuje svet so svojou chladnou logikou rozumu. Ty ma miluješ dokonca aj vtedy, keď svoju slobodu zneužívam a vyberám si cestu pýchy, egoizmu a hriechu. Vtedy trpíš, pretože vieš, že moje rozhodnutie mi spôsobí iba bolesť, ale Tvoja láska ma neopúšťa, čaká na môj návrat. Ježišu, teraz ťa prosím, vylieč všetky bolesti a sklamania, ktoré mi spôsobil nedostatok viery v Božiu lásku. Nauč ma milovať ťa bez toho, aby som musel chápať všetko, čo činíš, a odpusť mi moje rúhanie a kritiku. Chcem vždy pamätať, že Ty vždy hľadíš na spásu človeka a život bereš tedy, keď je pre Tebou duša každého z nás najčistejšia pre nebo. Mária, naša Matka, do Tvojho nepoškvrneného srdca vkladám svoj rozum, tak často ovplyvnený svetským, sebeckým uvažovaním. Zasvedzujem Ti ho a prosím, vypros mi u svojho ženicha Ducha Svätého pravú múdrosť, pokoru, poznanie, bázeň pred Pánom a charizmu rozlišovania skutočného dobra, od dobra zdanlivého, ktorým Satan tak zákerne kláme svoje obete. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária. Raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária. Ave, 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 Mária. Pater Pio nás učí, aby sme poboskali krížik a znali ešte väčšiu úctu a slávu nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. Zároveň sa pomodlíme modlitbu, ktorú Pán Ježiš naučil Mirnu Názor, sýrskú mystičku a stigmatičku, s úmyslom, aby sme sa ju modlili vždy na konci po Svetom ruženci. Milovaný Ježišu, daj mi v tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a česť, nad všetky nebeské zástupy, lebo ty jediný si najvyšší. Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez teba moja radosť nie je úplná. Bez teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho báť. Oče, pre zásluhy rán tvojho milovaného syna, spás nás. Oče, pre zásluhy rán tvojho milovaného syna, spás nás. Oče, pre zásluhy rán tvojho milovaného syna, spás nás. Modlitba k Matke všetkých národov. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha. Daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené odskazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Modlíme sa aj ku Kristovi kráľovi, aby sme v tento dnešný deň mohli získať plnomocné odpustky za obvyklých podmienok. To znamená, treba byť milosti posvedzujúcej, byť vyspovedaný pri najsvätejšiu Eucharistiu, modliť sa na úmysly a za svätého otca Františka rímskeho pápeža a v svojom srdci vylúčiť každý aj ten najmenší hriech. No a samozrejme pomodliť sa aj túto nasledujúcu modlitbu. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby. Zriekam sa zlého ducha i všetkej jeho pýchy, i všetkých jeho skutkov a sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzvlášť sa zaväzujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi tvojej k víťazstvu dopomohol. Božské srdce Ježišovo, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom,
aby všetky srdcia uznali Tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetu Cirkev ustav novosti rímskeho pápeža Františka Petrovho nástupcu, aby ju v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráňa posilňu ho v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju čest a užitok Svetej Cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve prípravu korunu večnej slávy. Amen. Pán Ježišu Kriste, pastiera hlava svojej cirkvi, stojí pri našom otcovi arcibiskupovi a vladykovi Cyrilovi, Bohumilom biskupovi, vladykovi Petrovi i všetky našich slovenských arcibiskupov, metropolitov, kňazov, reholníkov a posilňuj silu svojho požehnania. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nech nás povzbudzuje ich práca, povznáša ich láska, posilňuje ich trpezlivosť. Nech nás vedú Tvojim učením a posvedzujú Tvojimi sviatosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielaj im svedomitých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spoluradovať s Tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, Všemohúci Bože, na príhovor sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína, i všetkých svätých slovenskej zeme, svätých apoštolov rovných Cyrila a Metoda, apoštolov Slovanov, svätého Gorazda, nášho prvého arcibiskupa, svätého Klimenta, Námu, Angelara, Sávu, Vavrinca, svätého Andrea Svorada Beňadika, svätého Možiša Uhrina, ktorý sa stal mučeníkom za čistotu počas Kievskej Rusy, svätá Alžbety Uhorskej, ktorá robila ako kňažná charitu pomedzi obyčajných chudobných ľudí, pomáha chorým, na príhovor svätých troch košických mučeníkov, ktorí vydali svedectvo viery obetovaním svojho života, na príhovor našich prešovských biskupov, mučeníkov Petra Pavla Godiča, Vasila Hopku, Metoda Dominika Trčko-Michalovského protojumena, ktorí počas komunizmu taktiež vydali svedectvo viery obetovaním svojho vlastného života, na príhovor blahoslavenej Anky Kolesárovej, mučeničky za čistotu svojho tela, svojej duše, citov, úmyslov, svojej sexuality, na príhovor Zdenky Schellingovej a Titusa Zemana, Miriam Demenovičovej, prepodobnej veľmi svätej Slovenky Bardejovčanky, ktorá sa stala blahoslavenou v Spojených štátov amerických, na príhovor Sary Šalkoziovej, taktiež Slovenka, narodená v Košiciach, zomrela mučenickou smrťou v Budapešti, pretože chcela zachrániť židovské rodiny pred fašistami, tak ju potom vyzvekli do naha a zastrelili na ľadovej kryhe a potopili do Dunaja. Na príhovor ctihodného otca Jura Vrtika, ktorého telo sa nerozklada, ktorého zabila Janošiková družina, na príhovor ctihodného otca Ivana Mastiliaka, ktorého proces blahorečenia sa započal, prvý slovenský grécko-katolícky redemptorista, ktorý bol vo väzení, veľmi pokorný a obetavý človek, zomrel mučinskou smrťou, na príhovor ctihodného otca Jana Kellnera, ktorý bol rímskokatolíkom, vstúpil do grécko-katolíckej cirkvi, prijal tento východný obrad, aby ohlasal evanjelium aj v komunistickom Rusku, a počas Sovietskeho zväzu bol teda zajatý a za nelegálne prekročenie hranice, za falšovanie dokumentov, ale predovšetkým za ohlasovanie viery živého Krista, ktoré nikdy neskrýval, tak bol obvinený a zastrelený v kievskom väzení počas teda veľkej vlasteneckej vojny.
Pane Ježišu Kriste, týchto svätých mučeníkov, prepodobných, ktorí obetovali svoj život z láskej vernosti voči evaníliu, je zaiste viacej. Na ich mocný príhovor vypros slovenskej zemi. Každú potrebnú milosť, chrán nás od akéhokoľvek nešťastia, od vojny, od hladu, od meča, od vpádu nepriateľa, od koronavírusu, od epidémii, od straty viery, od sociálnej, ekonomickej, politickej krízy. Ochraňuj nás svojou milosťou, aby sa naša vlast tešila Tvojmu pokoju v mene nášho Pána Ježiša Krista, aby sme boli naozaj Márinými dietkami a vytvárali Márinu krajinu. Posolstvo Pany Márie z knihy kňazom najmlčším synom Pany Márie. Októbra Panna Mária dala takéto posolstvo v roku 1981. Príde k vám pokoj. Aj v tomto národe, ktorý veľmi milujem, si chodil a uskutočňoval večeradla s mojimi kňazmi a mnohými inými mojimi deťmi. Dongo by bol vtedy v Santiago, v Chile. Koľko lásky a úcty ku mne nachádzaš na všetkých cestách sveta. Najveľkodušnejšiu odpoveď na moje materské pozvanie som dostala od chudobných, malých, pokorných, trpiacich a hriešnikov. Tak sa premieňajú osne moje bolesti na kvety a moje slzy na úsmev. Denne vidím, ako sa zväčšuje váš počet a vaša veľkodušnosť. Zovšadiaľ ku mne dolieha hlas vašej modlitby, ktorá mi je stále viac potrebná. Ako veľmi milujem rúženec. Modlite sa ho často, aby ste urobili radosť vašej nebeskej matke prijatím jej naliehavej výzvy. S koľkou radosťou prijímam vašu odpoveď na moju prosbu plnú bolesti, aby ste sa zasvetili môjmu nepoškornenému srdcu uprostred veľkej ľahostajnosti väčšiny mojich detí. Teraz bojujeme spoločne a denne privádzate nové sily do môjho vojska k predpovedanému víťazstvu. Prostredníctvom môjho nepoškvrneného srdca príde k vám pokoj. V okamihu, keď sa bude zdať všetko stratené, uvidíte mimoriadny zázrak ženy odetej slnkom, ktorá sa zjaví v celej svojej moci. Temnotu premôže svetlo, ktoré prežiari celý svet. Ľa nenávisti vystrieda oheň lásky. Veľkú zburu proti Bohu premôže všeobecný návrat k milosrdnej láske Otca. Áno, milovaní synovia, budete ešte trpieť a niektorí z vás v mojom nepoškvrnenom srdci budú obetovaní, ale pre vašu veľkodušnú odpoveď bude skrátené obdobie veľkej skúšky. Rýchlejšie, ako si to sami viete predstaviť, príde k vám kráľovstvo lásky a pokoja môjho syna Ježiša, ktorému jedine patrí čest, moc a sláva na veky vekov. Amen. Takže toto posolstvo plné lásky, viery a nádeje dala Panna Mária 22. októbra roku 1981. Pri Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a priprav nám druhej Turice, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Modlitba zasvetenia sa Pane Márii. Panna Mária Fatimská, Matka milosrdenstva, Kráľovna neba a zeme, Matka sedembolesná, útočisko hriešnikov, my sa pripájame k marianskému hnutiu a zasvedzujeme sa celkom osobitým spôsobom Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s Tebou a skrze Teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zaväzujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie tak veľmi požadované evanjeliom, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, k ľahkým kompromisom so svetom, aby sme boli ako ty vždy ochotní plniť jedine Božiu voľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme ti seba samých a svoje kresťanské povolanie, aby si o tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, použila na svoje spásonosné zámery na záchranu duší. Zavezujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa tvojho priania.
Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokania, horlivú účasť na slávení Eucharistie a apoštolát, každodennú modlitbu svätého ruženca a prísny spôsob života v zhode s Evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad v zachovaní Božieho zákona a v praktickom žití kresťanských činností, predovšetkým čistoty. Tiež ti sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s hierarchiou s ním zjednotenou a so svojimi kňazmi a tak postaviť hrádzu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi a brániť ho pred útokom, ktorý ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod tvojim materským vedením a ochranou chceme byť tiež apoštolmi tejto dnes tak nutnej jednoty modlitby a lásky s pápežom a vrúcne ťa prosíme pre neho o zvláštnu ochranu. Napokon ti sľubujeme šíriť medzi tými, s ktorými sa stretávame, obnovenú úctu a dôveru k tebe. Sme si vedomi, že ateizmus spôsobil v mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíri vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvážeme pozvinúť svoje oči k tebe, Ježišova a naša milosrdná Matka. A znova ťa dneska prosiť o pomoc pre záchranu všetkých tvojich detí a s veľkou dôverou od teba očakávať, ty milostivá, dobrotivá, sladká Panna Mária. Amen. Modlitba anjela svätými. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti. Dúfam v teba a milujem ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v teba, nekláňajú sa ti, nedúfajú v teba a nemilujú ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa ti kláňam. A obetujem ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa ti dostávajú. Prosím ťa, obrať úbohých hriešníkov pre nekonečné zásluhy jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Archaniel Michal, brán nás bojí, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou, zažen do pekla Satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. Svätí archanieli, anieli a všetci svätí, ochraňujte nás a prihovárajte sa za nás. Premudrosť. Čestnejšia si ako cherubíňa, neporovnateľne slávnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Sláva tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na prosbe svojej prečistej matky, svätého Jozefa i ženicha, svätých archanielov Michala, Gabriela, Rafaela, svätého Šarbela, Makúfa i všetkých svätých. Nech Pán poženáva vás, vaše rodiny, deti, vnúkov i tých, za ktorých ste sa modlili, nech vás naplní svojim pokojom i vnútornou radosťou, nech vám daruje svoju spásu i požehnanie po všetky dni vášho života, mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pánu zapal za spoločnú rannú modlitbu tohto bolestného ruženca. Teším sa na ďalšie stretnutia, ktoré môžete prezdieľať, aby sa aj toto posolstvo ruženca šírilo všetkým tým, ktorí ho potrebujú, aby takisto možno, že aj cez túto modlitbu našli odpoveď na riešenie svojich vlastných osobných problémov. Kristus medzi nami je a bude.